Archimedov zákon je druhým dôležitým zákonom hydrostatiky, okrem Pascalovho zákona, ktorý sa teda týka kvapalín, ktoré nie sú v pohybe. Archimedov zákon dobre poznáme z vlastnej skúsenosti. Je to zákon, ktorý umožňuje lodiam plávať na vode. Je to zákon, ktorý hovorí o tom, aká sila nás to nadľahčuje, keď sme v nejakej vode alebo inej kvapaline. Vieme teda, že keď vstúpime do nejakej kvapaliny, tak ako by sa znížila naša váha. A v skutočnosti, keby sme stáli na váhu, ktorú umiestnime do nejakej kvapaliny, tak bude táto váha ukazovať menej, keď bude v kvapaline, ako keď sa na ňu postavíme na vzduchu. Odkiaľ sa berie táto sila, ktorá nás nadľahčuje, to sa dá vysvetliť veľmi jednoducho pomocou obrázku. Čiže predstavme si, že mám kvapalinu, toto je zase nejaký taký pohár, ktorý je naplnený kvapalinou a doňho umiestním nejaké teliesko. Čo sa s ním deje? Toto teleso je ponorené v kvapaline, povedzme, že tu je nejaká hladina tej kvapaliny a vieme, že pod hladinou kvapaliny na nás pôsobí tlak. Tlak pôsobí prostredníctvom tlakovej sily a to, aký veľký je tlak, závisí od hĺbky. Je to hydrostatický tlak. Čiže napríklad v tejto hĺbke na nás bude tá kvapalina tlačiť takouto silou, ale vo väčšej hĺbke väčšou silou, pretože je tam väčší tlak. Rovnako tak z druhej strany. Čiže tu vidíme, že silový účinok síl pôsobiacich v tejto rovine sa navzájom ruší, pretože sú to rovnako veľké síly, ale opačného smeru. Keď sa však pozrieme na spodnú podstavu a na vrchnú podstavu, tu je situácia iná. Spodná podstava je vo väčšej hĺbke, čiže tu pôsobí väčšia sila. Ja ju nazvem, že F1. No a na tú vrchnú podstavu pôsobí menšia sila, pretože je to v menšej hĺbke, takže ju označím F2. Vidíme, že tieto sily sa už navzájom nerušia, pretože sila F1 je väčšia, takže môžeme pre ne počítať nejakú výslednú silu, výsledná sila, ktorá je vlastne daná rozdielom týchto síl, čiže môžem písať, že F1 minus F2 a pôjde v smere väčšej sily, čo je v tomto prípade sila F1. Čiže toto je dôvod, alebo toto je tá časť, ktorá nám hovorí, odkiaľ sa tá sila berie. Je to spôsobené rozličnou hĺbkou jednotlivých častí, ktoré zodpovedajú rôzne tlaky, no a rôznym tlakom zodpovedajú rôzne veľké síly. Tak poďme sa pozrieť, od čoho závisí veľkosť tejto síly. Takže je určená rozdielom týchto dvoch síl a bude pôsobiť smerom nahor. Stále tu nemám zakreslenú gravitačnú, respektíve ťažovú silu, dokreslím neskôr. Takže toto sú zatiaľ len sily, ktoré tu sú kvôli tomu, že je tam tá kvapalina. Takže poďme sa pozrieť, ako sila súvisí s tlakom, čiže zo známeho vzťahu P rovná sa F lomeno S, čo je vzťah pre tlak, dostávame pre silu, že je to P krát S, takže môžem to dosadiť, dám si prvý tlak krát plocha minus druhý tlak krát plocha. Tlak, keď hovoríme o tlaku, je to hydrostatický tlak. Hydrostatický tlak sa počíta pomocou vzťahu H krát ρ krát G, kde H je hĺbka, ρ hustota kvapaliny a G je ťažové zrýchlenie, čiže môžem to dosadiť. Toto bude H1 ρ tej kvapaliny krát G. No a ostalo mi tu S, čiže krát S minus H2 ρ kvapaliny GS. Ešte raz, čo je H1, H2. Nakreslím farebne do obrázka. Čiže H1 bude hĺbka tej spodnej podstavy, teda H1, a H2 bude hĺbka
tej vrchnej podstavy. Vidíme, že táto rovnica sa dá zjednodušiť, pretože tu vystupujú rovnaké členy, čo je hustota kvapaliny, ťažové zrýchlenie a obsah, povrchu, na ktorý pôsobí tá sila. Takže toto výjmeme pred zátvorku, dostávame ρ kvapaliny GS. No a to, čo nám tam ostalo, je H1 minus H2. Teraz, keď sa pozrieme na to, čo je H1 minus H2, tak keď to odčítame, dostávame dĺžku, ktorá zodpovedá výške toho telesa. Čiže toto teleso má nejakú výšku alebo dĺžku. Ja ho môžem nazvať, že tá dĺžka je L. A tá je rovná presne rozdielu vzdialenosti spodnej podstavy a vrchnej podstavy od povrchu, teda od hladiny. Takže kľudne môžem tento rozdiel zapísať aj ako L, čo zodpovedá dĺžke toho ponoreného telesa. No a podstava telesa krát dĺžka toho telesa je objem toho telesa, čiže tento vzťah sa nám potom upraví, dám to dopredu, V krát ρ kvapaliny krát G. Toto zodpovedá výslednej sile, ktorú tiež voláme vztlaková sila a o nej hovorí práve Archimedov zákon, ktorý iným spôsobom vyjadruje vzťahy týchto veličín zodpovedajúce veľkosti síly, ktorou sme nadľahčovaní. Ten zákon znie asi takto, že teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované vztlakovou silou, ktorej veľkosť sa rovná ťaži kvapaliny telesom vytlačenej. Čo je to ťaž kvapaliny? Ťaž, niekedy sa to pletie s tým slovom ťažová sila, nie je medzi tým veľký rozdiel, čo sa týka veľkosti, len pôsobiska, čiže počíta sa to M krát G. M krát G. No a Archimedov zákon hovorí, že to má byť ťaž kvapaliny, čiže predpokladáme, že toto je hmotnosť kvapaliny, ktorú vytlačí to teleso a toto je ťažové zrýchlenie. Sú tieto dva vzťahy tie isté? No tak môžeme sa na to pozrieť, čiže toto bude teda hmotnosť kvapaliny a hmotnosť kvapaliny môžeme počítať ako hustota kvapaliny krát objem tej kvapaliny, ktorú vytlačí teleso vytlačenej. No a to teleso vytlačí presne toľko tej kvapaliny, čiže keby to bolo naplnené až po okraj a vložím tam to teleso, tak ten objem kvapaliny, ktorú teleso vytlačí, bude ten istý, ako je objem toho telesa, ak bude ponorené úplne. Čiže potom môžem písať kľudne, že to je ρ kvapaliny V, v tomto prípade už tej ponorenej časti telesa, a G. Vidíme, že ťaž kvapaliny a vztlaková sila je to isté. Čo sa týka tohto objemu, treba povedať, že môže byť aj situácia, že celé teleso nie je ponorené úplne, tak potom ten objem a ten rozdiel hĺbok vrchnej a spodnej podstavy v tomto prípade bude zodpovedať objemu len ponorenej časti telesa. Čiže ja to tu aj napíšem. Vztlaková sila závisí od tohto objemu ponorenej časti telesa, nie celého telesa. Celého telesa len v prípade, že je ponorené celé teleso. No a to, či je ponorené celé teleso, či teleso pôjde ku dnu, alebo bude stúpať hore, alebo sa bude vznášať, čiže nepôjde ani hore, ani dole, to bude závisieť od toho, v akom vzťahu je ťažová sila, ktorá tu ešte pôsobí. Čiže ju nakreslím takto. Ťažová sila pôsobiaca na teleso oproti vztlakovej sile. Môžu nastať 3 prípady. Prvý prípad bude, že ťažová sila je väčšia ako vztlaková sila. Keďže ťažová sila je väčšia ako tá výsledná sila, ktorou kvapalina tlačí teleso smerom na vrch,
no tak teleso sa bude pohybovať v smere väčšej pôsobiacej síly, čo bude v tomto prípade ťažová, čiže teleso klesá ku dnu. Druhý prípad je, že tieto sily sú rovnaké. To je prípad, že teleso nejde ani hore, ani dole. Tie dve sily sú rovnaké, čiže nie je dôvod, aby teleso menilo svoj pohybový stav hore alebo dole. To sú napríklad nejaká kríha, ktorá sa vznáša, nejde ani dole, ani hore, tak platí tam, že veľkosť ťažovej sily a stlakovej sily sú rovnaké, čiže v takom prípade sa teleso vznáša. No a v prípade, že ťažová sila je menšia ako stlaková sila, tak sa deje to, že to je napríklad tento prípad vyzerá, že ťažovú som nakreslil menšiu, ako bude výslednica od týchto dvoch síl, čiže tá stlaková sila. To znamená, že teleso bude smerovať hore, čiže ide k hladine, stúpa. Môže sa stať, že teleso bude stúpať, až kým sa nevynorí. Keď sa vynorí, zmenší sa jeho objem, ktorý je pod hladinou, tým pádom sa zmenší vztlaková sila a môže sa stať, že to prejde do tohto stavu.